treba postaviť plot, je jedno okolo čoho, povedzme, že ministerstva. Vypíšu súťaž, už to je for. Tu by som v podstate mohla skončiť. Ale on pokračuje. Vypíšu súťaž, prihlási sa Poliak a hovorí, obehne si to, niečo vypočíta na kalkulačke, 10 000 eur. Potom Ukrajinec, ten si to odkrokuje a povie, 5 000 eur. A potom príde Slovák a hovorí, 2 500 000 eur. A ten úradník sa na neho, preboha, na toto si ako prišiel? Akože ako? Milión tebe, milión mne a tých 5 000 dáme tomu Ukrajincom.